dlho očekávané zase z našej strany, určite aj z Michalovskej derby. Na zápas, na ktorý sme sa tešili, diváci musia byť spokojení z môjho pohľadu. Zápas sa hral v dobrom tempe, obidva mužstva chceli zápas vyhrať. Škoda, mrzí, že sme nejaký ten bodík neochmatli. Ja si myslím, že zápas bol vyrovnaný. Na druhej strane musím priznať, že hostia nemohli sme si dovoliť s väčším počtom hráčov trošku na supera pritlačiť, lebo hrozil nebezpečný, má rýchlych hráčov hrozil nebezpečnými protiútokmi. A ten prvý polčas, v podstate sme hrali, bol, jak som hovoril, hore dole sa hralo. V tom druhom polčase super trošku viac neodložil, dal gól a v podstate už ten výsledok ubránil. V závere sme sa snažili nakupovať tých 10 minút pred koncom, vytvoriť si nejaké šance, vytvorili sme si nejaké také pološance, nejaký ten nakupovaný hlob a v závere v podstate sme hrali, Vavanga super potvrdil. Just